Ak sa chceš tejto práci naozaj profesionálne venovať, tak časom, alebo teda musíš si určite založiť živnosť, ale časom si budeš môcť možno, že založiť aj spoločnosť s ručením obmedzeným. Na ten začiatok ti úplne postačí živnosť a ja som to tak urobila aj kvôli tomu, že keď som začala podnikať, tak vlastne som si zobrala príspevok z úradu práce. Neskôr vám to všetko vysvetlím. To je potom viazané na založenie živnosti. Interiérový dizajn a všetko okolo toho spadá pod voľné živnosti. To znamená, nepotrebuješ dokazovať dosiahnuté vzdelanie, nepotrebuješ dokazovať nejakú prax v tomto odbore. Je to voľná živnosť, ktorú si môže založiť úplne každý, aj ten, kto interiérový dizajn videl iba z rýchlika. Je dôležité premyslieť si tie živnosti, aké si dáš do živnostenského listu a čo všetko budeš robiť. To znamená, je veľmi dobré tam mať okrem toho návrhu dispozičného riešenia, je napríklad dobré mať aj nejaké reklamné veci, reklamné služby, alebo je veľmi dobré tam mať napríklad maloobchod a veľkoobchod, pretože tým pádom budeš môcť materiál, ktorý nakúpiš, doplnky, predávať zase ďalej klientom, alebo budeš môcť si napríklad robiť sprostredkovateľskú činnosť, to znamená, ja tam mám napríklad živnosť sprostredkovateľská činnosť v odbore služieb, to znamená, že pokiaľ ja vlastne sprostredkujem niekomu nejakú spoločnosť, nejakého majstra, nejakú prácu, môžem si vlastne za toto normálne vyžiadať nejakú svoju províziu a mám to teda normálne oficiálne a môžem to vyfaktúrovať. Na to vlastne, aby si ty mohla začať pracovať, musíš túto živnosť mať. Vždycky ide o to mať najprv všetko právne podložené a potom začať naozaj pracovať. Ináč je to nelegálna čierna práca a to sa môže vypomstiť, pretože za to sú veľké pokuty. Všetko o živnosti, ako to funguje, ako si ju založiť, je v tejto lekcii, takže si to môžeš preštudovať. Samozrejme, veľa vecí nájdeš aj na internete. Ja väčšinou vždycky píšem, ako som to urobila ja. Môžete postupovať podľa toho môjho postupu, ale samozrejme môžete si vybrať aj niečo úplne iné a tým môjim postupom sa iba inšpirovať. Takže tak, pozrite si všetky veci, ktoré k tomu súvisia a náležia a potom sa môžeme posunúť ďalej.